Sústreď sa na svoju otázku a vyber si jeden predmet na karte. Mušľu, diamant, pierko. Tak? Kto si vybral mušľu, odpoveď je v tvojich emóciách. Máš ísť za hlasom srdca, nie rozumu. Veci sa dajú do pohybu cez ženskú energiu, ale pozor na naivitu. Ak ide o lásku, je tam silná príťažlivosť, no ak ide o prácu, musíš do nej vložiť viac vášne. Kto si vybral diamant, tvoja odpoveď je jasné áno. Tvoja situácia je pod vyššou ochranou. Máš sa držať svojich hodnôt a morálky. Riešenie príde cez pokoj, trpezlivosť alebo múdru radu staršieho človeka. Si v bezpečí. Kto zvolil pierko, odpoveď je: ešte nenastal ten správny čas. Príliš na tom lipneš. Tvoje chcenie je také silné, že blokuješ výsledok. Uvoľni ten tlak. To, po čom túžiš, je na ceste, ale musíš sa najskôr naučiť byť šťastným človekom aj bez toho. Napíš mi do komentárov, či ti odpoveď tvojich kariet dáva zmysel.